Hody v podaní Abu Hokidžaba, ten sa... Liváková prihrávka na Kidžaba, tento skúsil. Levických patriotov, tak ti pridali Salajú na Hliváka. Kidžab sa teraz dokázal. V európskom pohári FIBA, keď triumfovali nad Fínskou Ratajou Basket. Bol ale zblokovaný a priestor sa otvára na druhej strane. Toto je Hlivák, ten si rýchlo vymenil loptu s Kidžabom. Ale kombinácia týchto dvoch. Ako aj Willer teraz musia pohyb lopty, Kidžabovi to už ale nevyšlo na strelu. Pipkins si ale odskočil. v najvyššom vedení v dnešnom zápase o 5 bodov. Kidžab proti. Nedôrazná obrana, ktorú takmer trestal Wheeler. Kidžab musí počkať na podporu, napokon sa ale tlačí až do... Kinsová prihrávka na Kidžaba. Zod sa ukázal, že tento kôž platiť bude. Padne Abraham s ofenzívnym doskokom. Úspešnosť strelby pre tohto Američana v službách Patriotov. Kidžabov dravý pri... López. Bez na Kidžaba. 4 opäť Lautaro López za ďalšie 2 body. Ďalšie sekundy pre svoje mužstvo. V tomto momente už je o všetkom rozhodnuté víťazom dnešného duelu. Budú spišskí rytieri.